Mesto Žarnovica v súčasnosti pristúpilo k realizácii projektov, ktoré boli podané v rámci Fondu na podporu umenia. Dva projekty, jednak na aktualizáciu a doplnenie knižničného fondu, ktorý vlastne je už zrealizovaný, knižné fondy sú, alebo knižky a dokumenty sú zaobstarané a pristúpili sme momentálne k jeho vyúčtovaniu a následne realizujeme projekt, ktorý je zameraný na modernizáciu služieb poskytovaných knižnicou. Jeho obsahom je obstaranie nábytkového zariadenia, technického zariadenia, hlavne pre verejný internet a zároveň aj zariadenie, čo sa týka rozšírenia služieb poskytovaných knižnicou, a to čítačky na elektronické knihy. Zároveň v tomto období bola zverejnená štruktúra podpory Fondu na podporu umenia na rok 2017. Pripravme v rámci týchto víziev, ktoré budú postupne vyhlasované, až 3 projekty. Jeden bude opätovne na aktualizáciu knižničného fondu, ďalší bude znova na modernizáciu služieb poskytovaných knižnicou a malo by to byť zamerané na farebnú kopírku. A ďalší projekt mal byť zameraný na kultúrnu vzdelávaciu činnosť, predovšetky zameraný na deti a mládež. Zároveň v priebehu októbra bol podaná žiadosť na dotáciu z Envirofondu, environmentálneho fondu. Tento projekt je zameraný na podporu domáceho kompostovania. Jeho obsahom je zaobstaranie 50 kusov kompostérov a 5 kusov drvičov drevného odpadu. Žiadosti mali byť vyhodnotené v priebehu roka 2017 a realizované takisto v tomto roku. V súčasnosti pripravujeme zároveň aj zmenu všeobecne záväzného nariadenia o poskytovaní dotácií z rozpočtu mesta Žarnovica. Zamerané na zapracovanie legislatívnych zmien a zároveň by som chcela týmto požiadať alebo teda vyzvať žiadateľov o dotáciu, aby sledovali aktuality na oznamoch mesta a zároveň aj aktualizované formuláre žiadosti. Chcela by som vás poinformovať o aktivitách, ktoré Centrum voľného času pripravuje na najbližšie obdobie. Po prázdninách 8. novembra organizujeme už 5. ročník súťaže Zober loptu a nie drogy v základnej škole v Žarnovici, a to vybijanou dievčat 2. stupňa. Na druhý deň 9. novembra to bude takisto akcia Zober loptu a nie drogy, ale zameraná pre chlapcov, a bude to súťaž okresného charakteru pre chlapcov vo florbale. No a 10. hneď potom vo štvrtok na druhý deň organizujeme okresné kolo vo vybianej dievčat a chlapcov 1. stupňa základných škôl. Všetky 3 tieto aktivity organizuje naše zariadenie v telocvični základnej školy na ulici Fráňa Kráľa v Žarnovici. Ešte by som chcela všetkých tých, ktorí sa ešte nerozhodli pre nejakú zaujímavú činnosť, aby tak urobili, aby trošku vypli od školských povinností, aby trošku zatvorili knihy, ale hlavne, aby vypli počítače a išli urobiť alebo išli si zašportovať do našich zaujímavých útvarov a tak urobili niečo pre svoje telo. Zaujímavé útvary, ktoré v tomto roku fungujú v našom zariadení, nájdete na stránke mesta Žarnovica v oddelení Centrum voľného času a takisto tam nájdete aj dni a presné hodiny, kedy sa jednotlivý zaujímavý útvar a kde schádza. Najdôležitejšie aktivity, ktoré prebehli na našej škole v mesiaci októbri. Takže už 6. októbra 2016 sa naši žiaci zúčastnili okresného kola v cestovnom behu, kde úspešne reprezentovali našu školu. Dievčatá na okresnom kole skončili na 1. mieste, no a chlapci skončili na okresnom kole na 2. mieste. Z jednotlivcov, ako sa darilo našim žiakom, takže chlapcov vyhral okresné kolo cestovného behu Kristián Seget, ktorý sa zúčastnil aj na krajskom kole. No a na krajskom kole cestovného behu sa umiestnil na veľmi peknom 4. mieste, ale vlastne len o pár centimetrov mu uniklo 3. miesto. Ďalšie aktivity, ktoré prebehli,
na našej škole. Dňa 25.10., teda 25. októbra, sa naši žiaci 7., 8. a 9. ročníka zúčastnili na veľmi peknej výstave v Inchebe v Bratislave, ktorá tohto roku bola zameraná na kozmos Discovery. No a vlastne každý rok sa zúčastníme tejto výstavy. Pred dvomi rokmi naši žiaci videli Tutanchamonovú hrobku. Minulý rok to bolo potopenie Titaniku a tohto roku táto výstava je zameraná na históriu kozmu, čiže zameraná je na kozmos Discovery. Takže žiaci sa oboznámili na tejto výstave s ruskými kosmickými loďami, s americkými kosmickými loďami. Uvideli prvých živočíchov, ktorí sa zúčastnili letov do vesmíru, či ruskú Laiku, americkú opicu Enosu, no a potom to boli kozmonauti, ktorí prví kozmonauti, ktorí pristali na mesiaci, videli kozmické lode, modely kozmických lodí, jednotlivé stupne kozmických lodí. Dokonca boli tam vystavované aj americké vozidlá, s ktorými americkí kozmonauti pristali na mesiaci, no a ruské vozidlo Kozmos. No a na záver tejto prehliadky sa mohli dotknúť aj kameňa z mesiaca a rôznych asteroidov, ktoré dopadli na našu Zem. Čiže bola to skutočne krásna výstava, ktorú sme umožnili našim žiakom absolvovať. V tento istý deň pre zostávajúcich žiakov 8. ročníka, ktorí sa nezúčastnili tejto výstavby, prebehla beseda kapitánky Šmondrkovej z policajného zboru Žiaru nad Hronom a nadporučíka Liptáka, riaditeľa obvodného oddelenia v Žarnovici. Bola to beseda zameraná na prevenciu kriminality mládeže. No a dnes, teda 27. októbra, sa žiaci zúčastnili výchovného koncertu, ktorý bol zameraný na finančnú gramotnosť. No a od 28. čakajú žiakov jesenné prázdniny, ktoré potrvajú až do útorku a vlastne žiaci nastúpia potom 2. novembra do školy po jesenných prázdninách. No a potom čaká náročná príprava našich žiakov 5. ročníka na testovanie 5. No a 8. a 9. 9. novembra bude k testovaniu žiakov generálna skúška, teda k tým žiakom alebo pre tých žiakov, ktorí sa zúčastnia testovania v elektronickej podobe. Mesto Žarnovica vydalo ešte v novembri v roku 2013 všeobecné záväzné nariadenie o dočasnom obmedzení alebo zákaze užívania pitnej vody, o spôsobe náhradného zásobovania vodou a náhradného odvádzania odpadových vôd a o neškodňovaní obsahu žung na území mesta Žarnovica. A neskôr vydalo aj doplnok k tomuto všeobecnom záväznému nariadeniu, ktorý nadobudol účinnosť 14. júla tohto roka. Ja by som si vlastne dovolila upozorniť najmä na článok 5 tohto všeobecného záväzného nariadenia, ktorý sa vlastne týka obsahu neškodňovania obsahu žung. Každý prevádzkovateľ alebo vlastník žumpy musí udržiavať a prevádzkovať žumpu takým spôsobom, aby nedochádzalo k úniku odpadových vôd zo žump a do pôdy a do jej podložia s jej následným priesakom do spodných vôd, aby nedochádzalo k ohrozovaniu alebo poškodzovaniu zdravia obyvateľov alebo k ohrozovaniu životného prostredia. Stavba žumpy vlastne musí spĺňať slovenskú technickú normu z hľadiska jej výstavby, prevádzkovania, ako aj čo sa vlastne týka vyprázdňovania jej obsahu. Žumpa je vlastne zakrytá podzemná vodotisná nádrž, ktorá je bez odtoku a slúži na akumuláciu splaškovej odpadovej vody. Tá sa žumpa musí aj pravidelne tým pádom vyprázdňovať, nakoľko nemá otok. Ani nesmie mať vlastne žumpa otok. Zneškodňovať obsah žumpy môže len osoba na to oprávnená a len v súlade s platnými právnymi predpismi na úseku vodného hospodárstva.
Vypúšťať obsah žump do povrchových a podzemných vôd je zakázané, takisto aj do verejnej kanalizácie alebo do dažďovej kanalizácie, prípadne do odvodňovacích rigolov, záhrad na trávnaté plochy, poľnohospodárske a iné plochy, aj keby vlastne boli vo vlastníctve vlastníka žumpy. Prevádzkovateľ alebo vlastník tej žumpy je zároveň povinný u seba uchovávať doklad o zneškodnení obsahu žumpy, a to po dobu 3 rokov od dňa jej zneškodnenia. A v prípade požiadania buď kontrolných orgánov štátnej správy alebo určených zamestnancov mestského úradu je povinný vlastne tieto doklady predložiť. Na záver by som teda ešte upozornila aj, aký je rozdiel medzi žumpou a septikom, nakoľko si tieto pojmy ľudia dosť často mýlia. Čiže vlastne septik je to vlastne takzvaná tiež nádrž, ale má to trojkomorový systém. Čiže v prvej nádrži, tej prvej časti, tam sa usádzajú kaly na dne a navrch vlastne vychádza tá mastná časť odpadu. V druhej časti nádrži, tam sa usádzajú, tam sa vlastne odkalujú odpady na jemnejšiu časť a tretia časť je už vlastne prečistená voda. Na rozdiel od septika, žumpa je vodotesná nádrž, tá nemá žiadny odtok a vlastne musí sa pravidelne vyprázdňovať. Septik rozkladá organické látky anaerobnými procesmi, žumpa nie. Septik v prípade vybudovania verejnej kanalizácie by sa mohol napojiť na verejnú kanalizáciu, ale žumpa sa na verejnú kanalizáciu nesmie napojiť, nakoľko nemá teda žiaden odtok, čiže by sa nemohla tým pádom ani kde napájať.